program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Vítajte pri ďalšej relácii Téma, v ktorej zhodnotíme prvý polrok práce Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Okrem zákonov, ktoré sa rezortu podarilo presadiť, budeme hovoriť aj o tom, že dôchodcovia dostanú tablet, ako chce ministerstvo znižovať regionálne rozdiely a zároveň aj o tom, ako sa nám darí čerpať eurofondy. O tom všetkom budeme rozprávať so samotným ministrom, pánom Richardom Rašim. Dobrý deň. Dobrý deň prajem a ďakujem za pozvanie. Tak teraz zhodnoťme ten prvý polrok. Myslím, že prvý polrok bol mimoriadne náročný, ale z môjho pohľadu aj veľmi úspešný, pretože mal som to šťastie, že na ministerstvo som neprišiel sám, ale s tímom ľudí, ktorí vedel od prvého momentu, čo má robiť. Nemali sme žiadnych 100 dní, nemali sme dokonca ani jeden voľný deň, lebo keď sme prišli, tak teda okrem luxusného nábytku pani Remišovej, čo sme tam našli, čo teda považujem za vrchol papalášizmu, taký som ešte nevidel, tak sme našli obrovské problémy a čakal nás november a december na to, aby sa dočerpali 2 miliardy eur zo starých eurofondov. A našťastie mnohými opatreniami, aj komunikáciou s Európskou komisiou, aj presunom prostriedkov, môžem povedať, že nemusíme do Bruselu vracať ani miliardy, ani stovky miliónov. A naozaj sa nám všetky peniaze, ktoré boli k dispozícii, podarilo vyčerpať. Možno, že nejaké malé korekcie budú ešte v priebehu mesiacov, keď sa to všetko bude kontrolovať zo strany Európskej komisie, ale urobili sme taký malý zázrak a európske peniaze, ktoré majú byť na rozvoj regiónov, nebudeme musieť do Bruselu vracať. Takže to bola tá hlavná téma. Tým sme sa zaoberali naozaj až do 31.12., lebo to bol posledný deň, keď museli odísť posledné faktúry za eurofondy. No a medzi tým sme sa pripravovali na nové eurofondové obdobie, ktoré už dávno začalo. Začalo 1.1.2021 a keď sme prišli na ministerstvo, tak po 3 rokoch práce pani Remišovej a potom aj pána Balíka z Odorovej vlády nebolo pripravené nič. Takže bolo vyhlásených 27 výziev, takže za tých pár mesiacov sme stihli dať vonku ďalších 100 výziev naviac, v objeme viac ako 4,5 miliardy eur, takže makáme. Čiže z nového programovacieho obdobia boli vyčerpané nič. Eurofondy 0%? Môžeme zostať pri nule? Aj v eurách, aj v percentách je to tá istá nula. Áno, naozaj zanedbalo sa príprava toho nového programového obdobia, takže ja si ani neviem predstaviť, že vrátil som sa vlastne do rezortu, ktorý som opustil v roku 2020 po voľbách. Vtedy to bol úrad podpredsedu vlády, pani Remišová to zmenila na teda veľké ministerstvo. Uh-huh. Ale našťastie som sa vrátil do prostredia, ktoré som poznal a hovorím to preto, lebo ja si neviem predstaviť, že by tam prišiel niekto, kto netuší, kto by sa tam zjavil. Lebo kým by sa prebral, tak by bolo koniec roka a staré eurofondy nenávratne preč. Takže opakujem, aj s dobrým tímom som prišiel a naozaj ja hodnotím ten prvý pol rok pozitívne, však ešte budeme rozprávať, čo sa nám všetko podarilo. Áno, čiže vy ste sa v tom vedeli nejako zorientovať a keby sme dali to percento za minulé programovacie obdobie, ktoré už skončilo? Pôjde to k tým percentám vyčerpania. Čiže 100%? 100% sa nikdy nedá, poviem aj prečo, lebo napríklad v rámci eurofondov musíme mať aj eurofondový program, ktorý je napríklad rybné hospodárstvo a tam, aj keď ho musíme mať, tam sa nikto do týchto fondov nehlási. Hej, to znamená, že pár miliónov eur za rybné hospodárstvo nikdy nevyčerpáme, lebo nie je o to záujem, ale je to program, ktorý máme, lebo ho mať musíme. Takže tých 100% to nemôže byť, ale je to ťažko vysvetliteľné, ale teraz je to čerpanie viac ako 100%, pretože sa, a to považujem tiež za amatérskú chybu, pani ministerka Remišová dovolila prečerpať vyčlenené peniaze z jedného operačného programu, z tzv. IROPu, teda tomu, čo patrí našim regiónom, integrovaný regionálny operačný program. Miesto 2 miliard, ktoré tam mala, dovolila, aby sa podpísali zmluvy za takmer 2,4 miliardy eur. Mhm. Čiže 400 miliónov viselo vo vzduchu a my sme museli
zháňať peniaze, aby sme tým, ktorí teda podpísali eurofondy v dobrej viere a chceli niečo robiť, napríklad cesty medzi našimi mestami a obcami, ktoré robili župy, aby to mali aj vyplatené. Čiže to vyčerpanie je teraz nad 100%, ale potom sa to zreviduje a faktom je, že budeme tých peňazí vracať napríklad za to rybné hospodárstvo len veľmi málo. Dobre, poďme k tomu ešte, aké systémové zmeny rezort podstúpil za ten prvý pol rok, čo bolo také najdôležitejšie, už sme niečo spomenuli. Zmenili sme napríklad, aj museli sme zmeniť organizačnú štruktúru, lebo sme boli upozornení auditom Európskej komisie, že nie je taká, aká má byť. Čiže museli sme urobiť aj takéto formálne byrokratické veci. Ale tú základnú vec, čo sme urobili a v čom sme úplne iní, ako boli predchádzajúce vedenia, je, že sme vyrazili do regiónov. My sme už pred voľbami v našej strane v Hlase deklarovali, že my nechceme riadiť krajinu z ministerských luxusných kancelárií bratislavských. Nech sa na mňa bratislavčania nehnevajú. Ale že na to, aby sme vedeli riešiť problémy regiónov, musíme ísť za nimi. Takže sme hneď v decembri urobili prvý veľký komunálny kongres, kde prišlo viac ako 1000 primátorov a starostov, kde boli zástupcovia všetkých ministerstiev, kde sme mali s nimi diskusiu a kde oni vraveli, čo ich trápi. A my sme na základe toho začali pripravovať legislatívu a robiť opatrenia. A od tohto prvého komunálneho okresu sme urobili 20 rezortných dní, teda nie výjazdových rokovaní vlády, ktoré robí úrad vlády, ale my naše ministerské rezortné dni každý týždeň minimálne jeden deň trávime so starostami a primátormi v našich regiónoch, aby nám povedali ich problémy a my hľadali riešenia. Čiže aj včera sme sa vrátili zo Stredy nad Bodrogom, v pondelok sme boli v Strede, kde nám zase starostovia z východu, juhu Slovenska definovali, aké sú problémy. A my na základe toho chystáme legislatívu. Čiže aj na základe toho, že sme navštívili už, lebo niekedy máme starostov z jedného, niekedy z dvoch okresov, navštívili sme už viac ako tretinu všetkých našich starostov a primátorov na tých spoločných stretnutiach, kde nechodím len ja, ale beriem zo sebou vždy aj úradníkov, ktorí ich majú na starosti, aby keď starostovia mali problém, aby to rovno povedali im. Lebo niekedy tie riešenia, ktoré vymyslíte od zeleného stola, nie sú také, ako región potrebuje. No aj na základe toho vznikla asi najväčšia vec, ktorá sa nám podarila v legislatíve, a to je teda nový zákon o verejnom obstarávaní, ktorý sme nepísali my na ministerstve, ale ktorý písali regióny. Pretože my, aj keď peniaze na Slovensku sme mali, či eurofondové, alebo štátne, alebo obecné, tak naše mesta, obce a kraje ich nevedeli ani minúť, pretože zákon o verejnom obstarávaní bol tak komplikovaný, že mnohokrát sa ani nepodarilo obstarať a teda peniaze, ktoré boli na to určené, investovať a minúť na to, čo je dôležité pre regióny. Takže... Čiže v čom sa zjednodušil tento zákon? No tento zákon sa zjednodušil vo všetkom. Povedali sme si, že odstraníme gold plating, teda všetko to, čo tam nemusíme mať, že tam nedáme a budeme tam mať len to, čo si Európska komisia vyžaduje. A je to zákon o dôvere, aby tí ľudia, ktorí nevedia, čo je obstarávanie alebo nemajú s tým skúsenosti, to, čo teraz trvalo 6 mesiacov, urobí starosta a primátor obstará za mesiac alebo za 3 týždne. A v čom sa to zmenilo? Je to zákon o dôvere v tom, že sme zvýšili limity, kde budú o tom, čo sa bude robiť a ako sa to obstará, budú viac rozhodovať starostovia. Čiže miesto limitu 10 tisíc sme dali limit 50 tisíc a je to na zodpovednosti starostov. Na stavebné práce sme dvihli limit 800 tisíc eur bez DPH na stavebné práce. Do tohto limitu starosta oslovuje firmy, 3 a viac, a vybere potom tú najlacnejšiu cenu. Čiže dávame mu priestor, aby on bol zodpovedný aj za to, koho, s kým, kto má dobré renome a reputáciu, koho osloví, kto mu napríklad tú zákazku v obci bude robiť. Ale musia to byť minimálne 3 a viac firiem a poviem prečo. Totiž teraz sa nám stalo, že niekde na východe Slovenska, okolí Ubli, robili rekonštrukciu za 200-300 tisíc, 400, relatívne malú. A vyhrala firma z Bratislavy, lebo podbila cenu. Potom to aj tak dala robiť firme tej lokálnej. Ona zaplatila jej najprv menej a potom vôbec. Čiže bola nespokojnosť všetkých. A takto, keď starosta pozná firmy, ktoré sú kvalitné, ich osloví, vyhrá tá s najnižšou cenou, ale má istotu, že to bude urobené kvalitne, lebo ten zhotoviteľ by sa hanbil chodiť potom po obci. Čiže veríme, aj ten lokál patriotizmus sa prejaví v kvalite. Čiže celé je to o tom, že sme dvihli limity na jednotlivé typy verejných obstarávaní a naozaj výsledok má byť jediný, nech sa obstaráva čo najrychlejšie a nech sa peniaze minú, keď ich máme. Pretože aj teraz koncom v starom eurofondovom období nám hrozilo, že nám
peniaze prepadnú, lebo mesta a obce nestihnú obstarať. Pokuty nebudú automaticky 5%, ale môže byť pokuta od 0,1 do 5%. Takisto ľahšie sa bude obstarávať potraviny do jedálni. Keď žijete v meste, kde máte vedľa sad ovocný, prečo by ste mali dovážať cez pol Slovenska nejaké ovocie? Čiže naozaj sme sa to snažili urobiť tak, ako nám oni nadefinovali, čo je pre nich najväčší problém. Takže už to nebude cesta zarúbaná, ale verím, že prechádzka ružovou záhradou. Veríme aj my. A akým spôsobom sa budú znižovať regionálne rozdiely, keby sme toto mohli trošku vysvetliť? Filozofia aj európskych peňazí, aj eurofondov je jediná. Eurofondy majú slúžiť na to, aby sa znižovali regionálne rozdiely. To znamená, aby človek nebol potrestaný za to, že sa nenarodil v Bratislave, v Košiciach, alebo v krajskom, alebo nejakom väčšom meste. A po druhé, aby keď sa tam narodí, aby jeho jediným cieľom a túžbou nebolo z toho mesta odísť, alebo miesta. Čo na to potrebujete? Na to potrebujete peniaze, pretože kvalita života je závislá aj od financií. To znamená, peniaze na to, aby ste dotiahli optický kábel a mali pripojenie na internet. Keď ho nebudete mať, máte istotu, že z tej obce vám mladí ľudia odídu. A keď bude problém, ako bolo počas pandémie, sme boli všetci online, hej, čiže je to základný predpoklad. Do tých najzelenejších obcí sa potrebujete dostať po cestách. Potrebujete mať základnú kvalitu života, potraviny, v blízkosti dostupnú zdravotnú starostlivosť. Čiže to je všetko, čo stojí peniaze. A samozrejme, keď vaši deti, aby tam chodili do školy, tá škola by mala byť zrekonštruovaná aj príjemná. Čiže tie regionálne rozdiely sú o tom, že budeme investovať do našich regiónov aj tých najodľahlejších tak, aby tam ľudia ostávali žiť, aby bola materská škola či základná škola zrekonštruovaná, aby boli dobré spojenia, aby sa dalo dostať po normálnych cestách do okresného alebo krajského mesta, aby ste tam mali nejakú polikliniku alebo nejakú ambulanciu, a teda aby ste tam mali ten internet a aby ste mali napríklad vodu a kanál, pretože stále máme okolo 600 obcí bez vodovodu a kanalizácie, respektíve s nedokončenou vodovodou a kanalizáciou. A to už býva zásadným obmedzením života ľudí, ktorí tam žijú. A na to všetko treba peniaze a preto bojujeme za to, aby sme eurofondy mali nielen teraz, ale aj v budúcnosti na toto vyrovnávanie regionálnych rozdielov. Znie to dobre, ale v akom časovom horizonte si vôbec môžeme predstaviť, že by sa takéto niečo zrealizovalo? No, máme teraz časový horizont nových peňazí európskych, ktoré sú 2021-2027, s tým, že sa budú dať dočerpať až do roku 2029. Čiže chceme sa napríklad, musím sa vrátiť k tomu vodovodu a kanalizácii, to, čo tu je v mestách štandardom desiatky rokov, že je pitná voda a kanalizácia, tak to je niekde ešte v obciach utopiou. Máme nové európske peniaze, musíme sa vrátiť k národnému plánu dobudovania vodovodov a kanalizácií, pretože ťažko presvedčíte starostu v malej obci, že potrebuje informatizáciu, keď nemá kanalizáciu. Je to aj obrazne, aj doslovne tak. Čiže vraciame sa k tomu, čo sme ešte za vlády súčasného prezidenta, keď bol premiér Petra Pellegriniho, začali. Národný plán dobudovania vodovodov a kanalizácií. Máme úplne nový prístup k eurofondu. Nerozhoduje sa o všetkom v Bratislave na ministerstvách, ale takmer 2,5 miliardy ide do regiónov a oni rozhodujú, na čo peniaze pôjdu. Do toho im nejako nezasahujeme. Oni si vyberú projekt, oni si vyberú, ktorá škola to bude, ktorá škôlka, ktorá cesta alebo ktorá obec. A je to úplne nový prístup, teda, že sa rozhoduje v regióne. My teraz dávame pozor na to, aby to rozhodovanie bolo spravodlivé, teda aby si všetko nevzal kraj, ale aby nechal aj mestám a obciam peniaze na to, na čo treba. A to je taká skúška pre regióny, či dokážu byť férové voči každému, kto tam žije. A tie peniaze dokážu rozdeliť tak, aby z toho bola radosť a nie nepokoj. Takže to je tiež niečo úplne nové. Sme veľmi napomocní. Snažíme sa všetko zjednodušiť, aby ste nemuseli predkladať na ministerstvo papiere, ktoré o vás štát má. Dáte 1000 dokumentov a z toho 900 štát má ich nemusel pýtať. Čiže snažíme sa robiť také veci, ktoré by mali byť normálne. A tie chudobnejšie regióny dostanú napríklad viac peňazí, kde je potrebnejší väčší rozvoj? Áno, Slovensko je urobené z hľadiska Európy. Je Slovensko vnímané tak, že máme iba jeden viac rozvinutý kraj, to je Bratislavský, a ostatné sú ku priemeru Európskej únie menej rozvinuté. A napríklad, keď aj prichádza investor, tak keď chce ísť do Bratislavského kraja, tak nie je nejako bodovo zvýhodnený pri hodnotení, ale keď prichádza do menej rozvinutého okresu alebo do nejakého priemyselného parku, ktorý je prázdny, tak dostáva aj lepšie bodové hodnotenie, keď chce žiadať o eurofondy.
ale dostáva napríklad aj lepšiu podporu od štátu z hľadiska daňových úľav alebo nejakej priamej finančnej podpory. Čiže je to urobené preto tak, aby sa každý nepchal tu, lebo tu sa už potom nebude dať žiť vôbec, ani cestovať, ani ráno, ani po obede. A nezamestnanosť je tu takmer nulová. Ale aby chodili tam, kde tí ľudia sú, ktorí prácu nemajú, takže preto aj ten štát ich takto podporuje, aby sa umiestňovali ďalej. A len jednu ešte veľmi dôležitú vec spomeniem. Okrem tých eurofondov máme aj eurofondy, ktoré sa týkajú cezhraničnej spolupráce, takzvaný Interreg. A to je 500 miliónov eur na to, aby sa vytvárali spoločné projekty medzi obcami, ktoré sú v našom pohraničí a medzi obcami susedných štátov. Na to, aby sa robili mosty. Napríklad sa urobilo medzi Slovenskom a Maďarskom 13 alebo 16 mostov za posledné roky. Lebo niekedy tí ľudia zo Slovenska pôjdu robiť do Maďarska, z Maďarska pôjdu robiť k nám. Viete, čiže snažíme sa tú Európu poskytnúť výhodu aj toho blízkeho štátu pre našich partnerov zahraničných alebo pre našich občanov. Čiže snažíme sa o to, aby obec, ktorá bola u nás koncovo, a kde teda končila cesta aj život, tak prepojením mostom do druhého štátu sa stáva obcov, ktorá môže rozkvitať. Takže snažíme sa aj na takéto veci využívať prostriedky. To teraz boli aké tieto spolupráce, keďže proces verejného obstarávania bol taký, aký bol, že v inej krajine to išlo rýchlejšie, u nás veľmi pomaly. Poviem vám príklad. Aj preto sme museli zmeniť verejné obstarávanie, lebo v niektorých projektoch už s nami nechceli zahraniční partneri robiť, lebo vravili, že urobíme spoločný projekt a vy ho nedotiahnete a ten projekt bude vyhodnotený ako neúspešný. Mali sme takýchto projektov 6 alebo 7 medzi Slovenskom a Maďarskom. Boli tu väčšinou tie mostné prepojenia a cestné, čiže veľké projekty. A všetky sa dokončili až na jeden. Všetky, kde bol hlavným partnerom a obstarávanie robila maďarská strana, sa stihli. A ten jeden, čo sa nedokončil, to sme obstarávali my. A doteraz sa to nevyriešilo. Čiže takáto spolupráca bola, že vždy sa tí naši zahraniční partneri báli, či to my zvládneme, lebo nás napríklad toto verejné obstarávanie vedelo zabrstiť. Takže aj preto sme to urobili, aby sme boli partnerom, na ktorého sa tešia niektorí jeho rozvie. Potom hrozia nejaké pokuty, ak sa to nestihne? Alebo... No, áno, stratíte peniaze. Čiže pokutou bude to, že peniaze nebudete mať v plnej miere, alebo niekedy aj vôbec vyplatené, lebo ste nedokončili projekt. Takže preto sme sa dostávali aj do nepríjemných situácií. A vravím, že tých peňazí na tieto cezhraničnú spoluprácu je viac ako 500 miliónov, takže aj tu chceme byť konkurencieschopní. Čiže toto by už malo v budúcnosti fungovať, ako tak počúvam. Dúfame. Kto a ako bude kontrolovať proces obstarávania? Tak ako doteraz proces obstarávania kontroluje príslušné ministerstvo, kontroluje prvýkrát, máme teda Úrad pre verejné obstarávanie ako tzv. Sprostredkovateľský orgán, čo v slovenčine znamená, že je priamo zakomponovaný do kontroly verejného obstarávania pri eurofondových projektoch. No a samozrejme, je to aj orgán auditu, teda aj ministerstvo financií. Čiže je to celá kaskáda tých kontrolných mechanizmov, lebo Európska komisia si to vyžaduje. Ale čo je dôležité, už sa nebudú kontrolovať všetky projekty, lebo potom sa nám stalo, že tých kontrolórov nebolo a projekt stál a nemohol byť vyplatený, lebo sa čakalo na toho, kto bude mať čas to urobiť. Budú sa kontrolovať náhmatkovo alebo na základe rizikovej analýzy. Čiže keď vieme, že by projekt mohol mať problém, cez rizikovú analýzu bude označený, tak sa skontroluje a potom náhmatkovo zase... Poviem príklad, keď sa postaví materská škola, má byť podstatné to, že bola postavená a že má toľko okien, dverí a všetkého, ako má mať. Nemá byť základným problémom to, že niekto bude merať výšku sokla a keď bude o pol centimetra nižší, tak urobí im problém. Hej. Čiže mali by sme sa orientovať na výsledok a nie na nejaký administratívny proces alebo na nejakú... Nechcem použiť to slovo, terorizovanie tých ľudí na nejakých nepodstatných detailoch. Poďme ďalej. Čo sa týka zmeny kompetenčného zákona, tak od 1. septembra by pod vaše ministerstvo mala prejsť agenda mestského rozvoja z ministerstva dopravy. Tak povedzme si k tomu viac. Málo kto vie, že agenda mestského rozvoja pod dopravou bola, pretože doprava je jeden obrovský rezort, ktorý má práce nad hlavu. A my sme sa dohodli s pánom ministrom veľmi racionálne, že keď sme ministerstvo pre regionálny rozvoj, a regionálny rozvoj sa bez mestského rozvoja robiť nedá, takže aj plánovanie, čo sa má robiť, aj investície, aj zakomponovanie miest do eurofondov a podpory rozvoja územia, chceme všetko koordinovať z jedného miesta.
Lebo sa nám doteraz stávalo, že v rámci rezortizmu sa stalo, že jedno ministerstvo malo taký názor, druhé taký názor a tieto názory častokrát neboli kompatibilné a potom sa stalo, že výsledkom bolo nič. Čiže my chceme, tak ako sme partnerom pre najzaostalejšie regióny, aj pre všetky naše obce, chceme byť partnerom aj pre mestá a chceme to s nimi plánovať. Aj preto sme urobili novú radu, je to Rada vlády pre regionálny rozvoj a politiku súdržnosti, čiže pre tú eurofondovú politiku. A robili sme to preto, že tam sme dali všetkých dokopy na jedno miesto, tých, čo v regiónoch žijú, čo ich riadia, čo starostov, primátorov, zástupcov školstva, sociálnych vecí, podnikateľského sektoru. A chceme rozhodnutia robiť spoločne s nimi a aj preto sme chceli aj ten mestský rozvoj presunúť k nám, aby sme všetko mali pod jednou strechou, aby sa nám naozaj nestalo, že urobí sa rozhodnutie, ktoré sa môže javiť ministrovi výborné, ale pre región bude katastrofálne. Čiže keď chceme, keď nás niečo dobré napadne, si to vždy odkomunikujeme s regiónom, aby nám oni povedali svoj názor, aby sme teda stratégiu rozvoja celého Slovenska robili s tými, ktorí tam žijú. Hej. Lebo ja vravím, že tu je obrovské množstvo výborných nápadov, ale niekedy v tom regióne sa chytajú za hlavu. Áno, niekedy sa to nedá realizovať. Rada vlády pre regionálny rozvoj, ktorú teda vediete, mala by pripraviť koncepciu územného rozvoja Slovenska, čoho sa má koncepcia konkrétne týkať. Kto to bude tvoriť? Tak koncepciu musí teda tvoriť partneri, ktorí za ten región zodpovedajú. A poviem to na takom príklade, lebo koncepcia územného rozvoja Slovenska a koncepcia rozvoja, to je také všeobecné, ťažko uchopiteľné. Keď my chceme vedieť, čo na Slovensku máme urobiť za 10, 20, 30 rokov, lebo niečo môže byť za milión a niečo za miliardu, tak by sme mali vedieť, ako sa to Slovensko rozvíjať má. To znamená, že regióny by mali regióny, ministerstva, tí, ktorí tam žijú, ktorí tam vytvárajú pracovné miesta alebo sa starajú o vzdelávanie, by mali zadefinovať, čo v tých regiónoch chýba a čo má byť. A Slovensko by sa malo rozvíjať tak, že si povie, mám tu tento problém. Chcem to Slovensko, aby išlo týmto smerom z hľadiska vzdelávania. Tu budú vysoké stredné základné školy, z hľadiska biznisu. Tu sa bude sústrediť na to. Z hľadiska napríklad likvidácie odpadu. Že budeme mať niekde nielen dve spalovne na Slovensku, lebo my všetko skládkujeme a niekedy v tých skládkach je aj to, čo tam nemá byť, že si povieme, že likvidovať budeme odpad ekologicky čisto a bude to tu a tu. Čiže musí sa urobiť to, ako Slovensko má vyzerať a potom sa k tomu majú prispôsobovať prostriedky. Eurofondové, štátne a tak ďalej. Čiže ten rozvoj Slovenska nie je len o tom, že kde nám budú rásť a rozširovať sa mestá a obce, ale aby tam mal kto učiť a kto vzdelávať, aby tam bola robota, aby sa tam dalo dostať. Čiže to je to, ako to Slovensko má vyzerať a to my budeme koordinovať, lebo u nás sa to všetko zbieha s tými, ktorí tam žijú, aby výsledok rozvoja Slovenska bolo nie to, čo si niekto zmyslí, ale to, čo tie regióny chcú, samozrejme s usmernením na základe tých informácií, ktoré my máme. Čiže je to o našom Slovensku budúcnosti. A táto koncepcia bude nejako záväzná? Alebo ako by sme? No, chceme to robiť tak, aby bola, na to, aby mala význam, musí byť záväzná bez ohľadu na to, ako dopadnú ďalšie voľby. Hej, lebo u nás sa stávalo, že všetko bolo robené na jeden volebný cyklus a po každých voľbách sa to, čo bolo biele, sa povedalo, že je nesprávne, že správne je čierne a všetko sa zmenilo. Čiže my tú koncepciu robíme nie z politici, ale robia ju ľudia a všetci, ktorí v regiónoch žijú, aby bola nespochybniteľná. To nebude politická predstava, ako to má vyzerať, ale bude to predstava ľudí v regiónoch, ktorí tam žijú. A politická predstava pre nás by bola napríklad, o čom chceme diskutovať, či máme mať jeden alebo viac volebných obvodov. Lebo keď hovoríme o regiónoch, tak by sa mali dať napríklad aj ľuďom v regiónoch šancu mať svojho zástupcu navolaného z daného okresu, kde sú. Čiže to je politická vec, ale to, ako má Slovensko vyzerať, je vec ľudí, ktorí v ňom žijú a ktorí riadia v tých regiónoch. Ohlásili ste aj výzvu na podporu verejnej dopravy v Bratislavskom kraji. Môže sa o eurofondy uchádzať už aj hlavné mesto Bratislava? To je veľmi dôležité, že Bratislava totiž z hľadiska všetkých rebríčkov a Bratislavský kraj z hľadiska hrubého domáceho produktu prevyšovalo priemer Európskej komisie, Európskej únie, výrazne. 180% priemeru. A preto tie fondy boli problematické. Ale faktom je, že aj v Bratislave máte mnohé problémy, ktoré potrebujú peniaze. Napríklad aj riešenie novej nemocnice. Takže teraz Bratislava môže čerpať európske prostriedky. A tá výzva, o ktorej hovoríte, boli dve výzvy. Jedna bola pre zvyšok Slovenska v objeme 350 miliónov eur a táto je špeciálna pre Bratislavu a Bratislavský kraj.
a mesta a obce, ktoré sú v ňom, je takmer 250 miliónová. A je to na podporu ekologickej dopravy, ale aj na budovanie nových nástupišť, na budovanie prestupných terminálov, na nákup trolejbusov, električiek alebo ekologických autobusov. Čiže je to čisto pre Bratislavský kraj a aj mesto Bratislava preto, lebo ja si predpokladám, že už bude toľko a že za chvíľu sa v Bratislave vôbec nebude dať jazdiť. Takže ľudia budú musieť prestúpiť do mestskej hromadnej dopravy, no už keď do nej prestúpia, keď výjdu z komfortu svojho auta, tak nech tá doprava je bezpečná, kvalitná, čistá a hlavne nech chodí rýchlejšie ako auta, nech tá preferencia je časová. A zavedli ste tzv. Integrované územné investície. Na akú oblasť môžu byť tieto prostriedky využité? Integrovaná územná investícia, IUI, znie to veľmi komplikovane, ale je to o tom, čo som na začiatku hovoril, že takmer 2,5 miliardy eur posielame z ministerstiev do regiónu a rozhodujú o tom oni. A je to o tom, že keď sa rozhodnú v tom regióne, že na niečo chcú peniaze dať, tak ad jedna, keďže sú eurofondy, musí to minimálne 5 rokov fungovať. Po druhé, oni si majú určiť, čo je najdôležitejšie. Som z Košic, ale teda cestujem do Bratislavy, ale aj u nás úradníci v Bratislave. Viete, vy keď vidíte dve žiadosti o zrekonštrukciu škôlky, tak vám sa môžu zdať obidve rovnako dobre a nejakú preferenciu tam máte na základe nejakých papierov. My sme za to, že keď máme peniaze na zrekonštruovanie jednej škôlky, nech povie región, ktorá to má byť. Ktorá má perspektívu, kde sa ľudia prisťahovávajú, aby mala nielen to, že bude urobená, ale aby mala význam aj pre to územie. Preto sú to integrované územné investície, že by to nemalo byť len o solo projekte, ale malo by to aj mať v sebe nejakú pridanú hodnotu pre rozvoj územia alebo pospájanie napríklad v rámci vzdelávacného systému. A ako som už povedal, rozhoduje to región. Keď región povie, že toto robíme, nikto v Bratislave mu to nezakáže, lebo je to ich rozhodnutie. Čiže to, čo doteraz nemali právomoc, tak sa im táto právomoc dáva a my len budeme sledovať, aby to bolo všetko, aby teda tie regióny boli spravodlivé aj voči tým najmenším. Povedzme si, aké výzvy pripravuje ministerstvo na jeseň? No výziev máme množstvo, teda nie naše ministerstvo, ale aj ministerstva iné, lebo všade vidíte napísaný názov nášho ministerstva, ale my sme takým tým strešným koordinátorom. Tie výzvy potom si väčšinou pripravujú a vyhlasujú tie ministerstva jednotlivé. Bude viac výziev z hľadiska energetickej efektívnosti budov. To znamená, aby sa naše staré budovy znížili sa teda ich energetická náročnosť. Na to máme európske peniaze. Budú prebiehať tie výzvy, tá, o ktorú ste spomínali, Bratislavská, tá v týchto dních bude vyhlásená, tá na regióny, na mestskú hromadnú dopravu už prebieha. Budú to výzvy na centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, teda také polikliniky, ktoré, keďže nemôžeme mať všade nemocnicu, aby bola dostupná zdravotná starostlivosť, budú to určite výzvy, ktoré sa budú týkať vodovodov a kanalizácií, ktorých tak veľmi treba. No a koncom tohto roku bude prebiehať v Európskej komisii proces revízie eurofondov. Vždy po polovici máte možnosť usmerniť si priority v určitých mantineloch. A my chceme na základe toho, čo počúvame v regiónoch, čas peňazí presmerovať tam, kde sú najviac potrebné. Teda keď vidíme, že o niečo až taký záujem nie je, lebo keď sa podpisovala dohoda za bývalých vlád, tak dali tam aj veci, o ktoré záujem v regiónoch nie je, tak chceme tie peniaze viac presunúť na tie priority, ktoré naši starostovia, primátori a zástupcovia ŽUP chcú, aby sme tie eurofondy dali čo najviac na riešenie ich potrieb, aj keď musím povedať, že my nemôžeme robiť ľubovoľne, čo chceme s eurofondami, lebo keď prídeme do regiónu, tak máme teraz 12,5 miliardy eur a keby išlo našich starostov, primátorov, tak všetko ide na vodu, kanál a cesty. Ale nie, musíme použiť aj na ochranu životného prostredia peniaze, aj na digitalizáciu musíme, to si vyslovene komisia vyžaduje. Je to percentuálne? Áno, je to percentuálne, plus minus viac ako 30% na zelené opatrenia, na digitálne veci. Takže musíme sa v tých mantineloch nejako udržať, ale chceme aj cestou dodržania týchto podmienok to presunúť najmä na to, na čo to obce potrebujú. Poďme ešte na záver k projektu Digitálni seniori. Povedzme si, o čo presne ide a kto tento tablet dostane, že či to budú všetci slovenskí seniori, alebo kto to bude? No je to projekt, ktorý ako bola dobrá myšlienka. Naši seniori totiž naozaj potrebujú byť tiež digitálni, lebo všetko je tu digitálne. Už aj mobilné telefóny, má skoro každý smartfón, čiže
Chceli sme, aby naši seniori dokázali získavať informácie, aby sa zároveň držali aj mentálne v čo najlepšej forme, lebo keď je niekto aktívny a používa tablet alebo je aktívny na internete, tak vie si precvičovať svoje mozgové zručnosti. Čiže myšlienka bola dobrá, aby naši seniori žili na pulze doby, aby sme im ešte osviežili ich jeseň života. No, je to projekt pre 105 tisíc seniorov. Začal, bol ohlásený v roku 2021 na jeseň. No a keď sme teda prišli na ministerstvo, tak sme našli vybavených už 2000 seniorov. Hej? Čiže 103 tisíc nič. Pretože tie prvé tablety, ktoré sa im nakúpili, boli také, že sa tam nedali stiahovať ani Google aplikácie. Hej? Čiže naozaj nepoužiteľné pre našich seniorov. Teraz ten projekt reštartujeme spolu so zástupcami školských odborov, ktorí budú komunikovať s našimi učiteľmi, aby naši učitelia vyškolili našich seniorov. Čiže zarobia si naši učitelia za európske peniaze, vyškolia našich seniorov, našich otcov, mami, starých otcov, staré mami. A Združenie miest a obcí Slovenska nám bude veľmi pomáhať v tom, aby sa im poskytovali priestory na obecných úradoch alebo v kultúrnych sálach na povinné školenia pre týchto seniorov. Uh-huh. Výsledkom bude, že senior bude zaškolený, absolvuje 5 školení, dostane nový tablet a bude vedieť na ňom robiť a dostane k tomu ešte aj balík dát na 12 mesiacov, teda aby mohol byť online a naozaj, či bude žiť na sociálnych sieťach, alebo bude sa vzdelávať, alebo bude využívať nejaké iné aktivity, aby to bolo k nemu prístupné. A aj po tých 12 mesiacoch bude mať tie dáta lacnejšie. Čiže naozaj chceme, aby, viete, čo robí doba, aj tá doba si vyžaduje, aby starí rodičia komunikovali s vnúčaťom cez smartfóny a už si nielen volajú, nie SMS-kujú, ale už komunikujú cez rozličné aplikácie. Takže je to o tom, aby sme ich držali aj mentálne na tepe doby. A ako sa môžu dostať k tomuto tabletu? Veľmi jednoducho. Buď si nájdu, stačí, keď si, alebo ich deti teda, môžu sa prihlásiť na call centre, alebo si sa nájdu cez webovú stránku nášho ministerstva, naťukajú si digitálny senior a hneď ich tam nahodí, alebo to môžu urobiť cez asi aj cez svojich starostov a primátorov, to bude možno najjednoduchšie. Lebo my s Združením miest a obcí komunikujeme aj, a vie o tom aj Jednota dôchodcov Slovenska, čiže naozaj, ale keby niekto chcel a má problém, nech zavolá naše ministerstvo na klasickú linku a keď povie, že hľadá informáciu o digitálnom seniorovi, tak ho prepojí a on všetky údaje nadiktuje a ho do tohto projektu môžeme zapojiť. A musí splniť nejaké konkrétne podmienky? Áno, je to pre seniorov nad 65 rokov. To je prvá podmienka, ale nie je to len pre seniorov, ale je to aj pre zdravotne znevýhodnených ľudí nad 18 rokov. Čiže je ten diapazón je relatívne široký. A to podmienkové nič, len sa prihlásiť a potom absolvovať školenie a dostať tablet a pracovať. Čiže kedy sa k tým tabletom dostanú, napríklad zajtra sa niekto prihlási, áno, že chce tablet? My už tabletov naozaj mnoho máme, lebo ako som povedal, 2000 seniorov sa vyškolilo na tabletoch, ktoré teda neboli vhodné. Teraz už máme tablety, ktoré vhodné sú. A teraz začína prvých 40 školení po mestách a bude to prebiehať až do konca roka, ešte aj začiatkom budúceho roka, čiže kto sa teraz prihlási. Teraz sme získali a máme prihlásených prvých, myslím, že 120 učiteľov. Čiže keď sa niekto teraz prihlási, tak podľa krajov to pôjde, ale bude to prebiehať na jeseň až do konca roka. Budú zavolení na školenie podľa miesta svojho bydliska a keď ho absolvujú, tak všetko dostanú. Ešte si povedzme, štátna firma Slovensko IT končí. Prečo to bol neúspešný projekt? Lebo bolo to celé robené o tom, ako sa to robiť nedá a poviem len pár príkladov. Myšlienka, že vznikne slovenská IT firma, čo bola o tom, že bude robiť programy, aplikácie alebo riešenia, digitalizáciu pre štát, štátna firma. No ale na to, aby ste to mohli robiť, na to musíte zobrať ľudí, ktorí to robiť vedia. Tu bolo vzaných takmer 100 ľudí z firmy, ktorá krachovala, ale to neboli špecialisti, ktorí tieto veci vyvíjať vedia. Je to boli ľudia zobraní, lebo aby neostali na ulici. No a čo sa stalo? Vznikla firma, ktorá 8 mesiacov nedostala prácu, lebo bola to firma Slovensko IT, ktorá mohla robiť iba pre ministerstvo alebo ministerstva. Čiže 8 mesiacov plné platy, zdôrazňujem platy nadštandardné, priemerná mzda v národnom hospodárstve hruba je asi 1400 a tam boli platy násobné. Hej? Hej? Čiže 8 mesiacov chodíte do roboty a zamestnávateľ vám nedá žiadnu robotu. Hej, to je 2,8 milióna eur vyhodených v luxusných priestoroch.
240 000 prenajom, keď tam prišiel náš po voľbách nový manažer, tak za pár dní bol prenajom 120 000. Bola to firma, ktorá neviedla účtovníctvo, kde NKÚ prišlo najvyšší kontrolný úrad a našiel 27 pochybení, z toho mnoho pochybení zo zákona, porušenie zákona. A bola to firma, ktorá mala vytvárať produkty pre štát, no ale keďže ich robiť nevedela, tak väčšinu v nich si dala robiť cez dohodárov alebo súdodávateľov. To znamená, že za 2,5 roka, za 3 roky pôsobenia vytvorila stratu 7 miliónov eur. A keďže je to akciová spoločnosť, jediná šanca bola ju dať do likvidácie, lebo tá firma ani nemala na to, aby vedela plniť požiadavky štátu, lebo ani takých expertov nemala. To nebola chyba tých ľudí, lebo tí ľudia boli zobratí z krachujúcej firmy, ale to bola chyba toho, že to bolo celé nemanažované. No a keď sme tam prišli, sme tam našli už také nehoráznosti, že viete, keď máte firmu, ktorá vytvorí stratu 7 miliónov, tak považujem za nemorálne zaplatiť barberovi 1 000 eur, aby prišiel ľudí ostrihať do práce. To bola hrôza. A taká čerešnička na torte bola, že bola to teda IT firma, špecialisti ITčkári, a aj webovú stránku si dala urobiť súkromníkovi za 10 000 eur. Takže je to jeden smutný príbeh. A celé to odštartoval najvyšší kontrolný úrad, ktorý tú kontrolu začal ešte za bývalej vlády, ktorý našiel také pochybenia, ktoré sú, keď to poviem ako lekár, a takú finančnú stratu, ktorá je nezlučiteľná so životom. Čiže prečo vôbec vznikla takáto firma? No, dobrá otázka, lebo keď má vzniknúť takáto firma, tak vy dopredu viete, akú úlohu od nej chcete pre štát, a na základe toho musíte prijať ľudí, ktorí to budú vedieť robiť. Ale tu sa zo dňa na deň prijali ľudia, ktorí ale nevedeli plniť tie špeciálne požiadavky na digitalizáciu, lebo tie boli špecifické. Tie si vyžadovali ľudí, ktorí robia len toto. Čiže my sme vzali jeden deň ľudí, 8 mesiacov sme nevedeli dať prácu. Ja doprajem všetkým, aby mal raz takého zamestnávateľa, že 8 mesiacov pôjde plný plat a nebude sa vyžadovať žiaden výkon. A potom aj tí ľudia zistili, aj ten management, to, čo mali robiť oni, tak dávali v subdodávkach robiť iných. Čiže bola to od začiatku nepripravený projekt bez koncepcie, bez všetkého, s mnohými pochybeniami, a preto tá aj firma končí. A viete, čo sa stane s ľuďmi, ktorí tam pracovali? Že sú to nejakí odborníci, ktorí sa nestratia? Viete, jasné, čas sa umiestnila v iných IT firmách, však ITčkárov je u nás nedostatok a čas ešte podokončuje nejaké projekty, ale ja si myslím, že keď je niekto schopný v IT biznise, a bola to firma Košická, v Košických je veľmi silná skupina firiem v oblasti IT, tak kto bude schopný si robotu, určite nájde. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli porozprávať o všetkých týchto témach. Ďakujem pekne aj ja za pozvanie. Pekne deň ešte pre. Držím palce do budúcna celému rezortu. Ďakujem pekne. Rozprávala som sa s Richardom Rašim a želám vám ešte krásny deň. Vidíme sa opäť na budúce.